Scout je celoodpružený horský bicykel, ktorý ponúkame v dvoch variantoch rámu. Scout 30 jedná sa o model so zdvihom rámu 130 mm a Scout 60 jedná sa o model so zdvihom rámu 160 mm. Modely Scout sú určené jazdcom, ktorí chcú vybehnúť na lokálne traily, objavovať okolité kopce, užívať si hrebeňovky pri západe slnka, občas navštíviť bikeparky alebo si jednoducho užiť celodenný výjazd po horách zakončený poriadnym zjazdom. Zadná pätka prehadzovačky so štandardom UDH znamená, že nájsť náhradnú pätku nebude v prípade potreby žiaden problém. Integrované vedenie káblov ich chráni pred poškodením v teréne. Stredové BSA zloženie s klasickým závitom je jednoduché na servis alebo výmenu. Bicykel sa vyrába vo veľkostiach S, M, L a XL, čiže pokrytí sú ľudia všetkých výšok. Modely 30 so zdvihom vidlice 140 mm a zdvihom zadnej stavby 130 mm bude logicky lepšie zvládať skôr plitšie traily a bude efektívnejší vo výšlapoch. Rám vďaka hlavovému uhlu so 66,5 stupňami ponúkne riadenie s rýchlou odozvou. Sedlový uhol so 69,5 stupňami poskytuje zase pohodlný vzpriamený posed a šetrí energiu pri dlhých výšlapoch. Model Scout 60 so zdvihom vidlice 160 mm a zdvihom zadnej stavby 160 mm si hravo poradí aj s bikeparkom, prípadne čiernym trailom. Hlavový uhol je položenejší so 66 stupňami, vďaka čomu predok prirodzene lepšie zvláda prejazd veľkými kameňmi a koreňmi. Odporúčili by sme ho skôr jazdcom, ktorí preferujú jazdu dole kopcom. Modely 30 aj 60 sú dostupné vo verziách Pro, Expert a Comp. Pro je v hierarchii najvyššie a ponúka aj najlepšie komponentové osadenie. Pri verzii 30 Pro je to vidlica RockShox Pipe, tlmič RockShox Super Deluxe Base R, kombinácia pohonu Shimano SLX a Deore, odolné kolesá VTB ST TAF s obutím Maxxis. Pri verzii 60 top výbava Pro ponúka vidlicu RockShox Domain Gold, tlmič RockShox Super Deluxe Ultimate s technológiou Linear XL Aircan, kombináciu pohonu Shimano XT a Deore, odolné kolesá VTB ST TAF s plášťami Maxxis. Výbavu pri oboch top modeloch doplňa aj ergonomické sedlo Selle Royal. Ak ťa modely Scout zaujali, viac informácií o predajcoch nájdeš na našom webe. Vidíme sa na trailoch.